Je zaujímavé, koľko pozorností mediálnej aj celkovo na sociálnych sieťach dostanú také zápasy neprofesionálov, ktorí v podstate ten šport nevedia alebo nikdy ho nerobili, oproti tomu, keď je nejaký profesionálny box alebo oktagón. To už nie je tak zaujímavé pre ľudí, lebo to treba samé extrémy, vieš, také, že ukončenia za 3 sekundy a 2 na 1 a tak ďalej. Nezávidím tým ľuďom, tým športovcom, ktorí športujú celý život na to, aby mali nejaký jeden zápas a v živote nedosiahnu takej mediálnej slávy alebo ani financií, ktoré dostanú títo ľudia, ktorí ten šport ani nevedia. Je to niečo na úrovni, že by si vypredal celý hokejový štadión, aby si sa díval na ľudí, ktorí nevedia korčulovať, ako hrajú hokej. To je fenomén dnešnej doby. Aj ten oktagón, kedy som si kúpala pay-per-view na oktagón akože stále, ale postupne to už nejako vyprchalo. Nie, že to nemá čo ponúknuť, určite to má čo ponúknuť, čo sa týka tých športov, ale v dnešnej dobe to je konkurencia týchto zábavných vecí, lebo je to šport, ale je to zábava pre ľudí. Tá konkurencia je Netflix, Instagram, TikTok a už súťažíš s týmito supermi a tí sú veľmi ťažkí.